Ahojte, a dneska to je už asi 10. diel Megaslavný modeliek a znovu som tu s kamoškou. Ahojti. A so sestrou a bratom nie, lebo oni vlastne odišli na dlhšiu dobu do Rakúska či kam. Do Rakúska alebo do Nemecka? Niečo tak, no. Tak poďme do domu. Nie, my sme mali ešte v pláne ísť do tých obchodov. Do oblečenia a potom ešte si kúpiť nový mobil. Tak, aké oblečky? To si to máme aj vyskúšať. Červené tričko chcem si vyskúšať. Toto je dobré. A chcem niečo iné. Jak sa dáva niečo iné? To je tiež dobré, ale nechcem to. Wow, dobré tričko. Mne sa nepáči ani jedno z týchto tu vecí. Ja som vyzlečil rovno celá a poriadam si ďalky. Wow, dobré nohavice. Vieš čo, ja sa idem radšej prezrieť do môjho normálneho oblečka, lebo toto sa mi vôbec nepáči. Si idem naspäť prezrieť. Červené. Tak. Ja sa idem naspäť obliecť do môjho oblečka, lebo fúha. Teraz dávam klasické. Ja sa to nič nepáči, takže ja si asi nič nezoberám ani. Vlastne niečo by sme nakúpiť mohli, ale neviem. Máš na môj outfit. Stadiel? Počkaj, ja som ešte furt v obchode. A ja som furt ešte v obchode. V tom na oblečenie? Áno. Ja si dávam svoje normálne oblečenie už, lebo nič sa mi nepáči tu, takže prezliekam, nekúkaj na mňa. Ja som nedala tiež 10. A prečo naše auto je v bazéne? Neviem, kto ho tam dal. Skúsim nám ho vybrať, dobre? Skús. A sa ti to nepodarí, tak to skúsim ešte ja po tebe. Čo to oni? Oj. Dobre, som sa už obliekla naspäť. Fúha, tu som skoro nič nepačilo, len také vecičky. A som si dačo už nakúpila, takže... Vyťahla sa auto z auta. Kúpila si niečo? Ani nie, lebo nič tu nie je také pekné. Ani ja nie. Vyťahla som auto zo vody. Aha. Ešte ideme si kúpiť ten nový iPhone. A premýšľam, že zajtra by sme mohli ísť o polnoci tak kde na prechádzku. Chceš kúpiť? Neviem, ty? Ja mám furt ešte iPhone 1, vieš, teraz kúpiť. A ja. Tak rúčky. Taká reštaurácia. Ja neviem, kde predávajú tie iPhony, alebo tam je iba taká reštaurácia. Že by tu? Tu predtým predávali iPhony, nie? Predávali tu iPhony, že hej? A, Hej, ale
Teraz nevieme kde. Tu asi už nie sú iPhony. Á, ježišku, však tu sú. No, dobrý deň. No, dobrý deň. My by sme poprosili nové iPhony. A Najnovšie, aké? prosíme. 17, iPhone 17 Pro Max. Tak na Ani, teda červenka. No, tak ideme. Krásne je. No, tak... Á! Čo sa tu stalo? iPhony horia. To nie sú iPhony, tam reštaurácia nejaká horí. Taká reštaurácia horí. A sviči tu sú. Však hej, vlastne my dneska máme novú prácu v Brokevne. Hasiči. Nie, my máme ísť aj na modu. Počkať, ja niečo potrebujem zobrať. Tu je hasička. Ja idem pomôcť. A ja. Ale ja mám zobrať vodu. Už mám. Ja toto iba. Fire. Čo fire? Čo znamená fire? Neviem, čo je fire. A toto sú naše životy, alebo čo? Sa bojím, že tu umrem. Skoro žiadny fire. Skoro žiadny oheň tu není. Aha, že to sú naše životy. Ja fakt nechcem umrieť tak skoro. To sú iba 30 oheňa, už ani nie 30. Takže ahojte ľudia, dneska sa vám ospravedlňujem, že to bolo také krátke, lebo musíme ešte niečo zariadiť, chápete? Takže čauko. Čoko. Dobre.